Byť iný je ťažké, ale ešte ťažšie je s inými vychádzať. Petkica! Mater! Príbeh o láske. My sme si rovnoprávni građani. Nenávisti a jazvách na duši obyvateľov bývalej Juhoslávie. Stvene to neký invalid. Zato što sam peder. Zato što mrzite. V oceňovanej chorvátskej tragikomédii Bobo. V piatok večer v Európskom kine Klub na Dvojke.